Čaute ľudia, tu na svojím Boban a toto je pokus číslo 2, hej. Ten pokus číslo 1 už som vydal, trošku som ho zostrihal, ale spojiť sa mi to nedalo, lebo rovno z exportu to muselo ísť na YouTube. Takže toto je to pokračovanie a tam bolo v tom videu, musíte si ho pozrieť, že princíp hrania, nejaké zaujímavosti o tom. Akorát som sa pustil na hru, niekto ma vyrušil a musel som to ukončiť. Keď som začal znovu natáčať, chcel som to potom neskôr vystrihnúť, tak sa mi to nepodarilo a to more. Prepáčte, ja som dementný, ja som myslel už, jak to tam je oranžové, že... A mohli ste to tam aj vidieť a zdieľať. Prepáčte. Teraz som sa zľakol. Už som myslel, že... Lebo to tak zapadalo do toho oranžového. To je teraz jedno. Tu sú nejaké misie, hej, dostávate každý týždeň sa tieto weekly challenge sa to mení. Každých 7 hodín dostávate 2 questy. Splníš to za týždeň, to je easy. A potom u nás sa aj ten Midnight Souls tým mení. To je taký lepší box v podstate. Potom sú tam obyčajné boxy a 100% karty. To máš po sériu, polovicu série. Tak dajme tomu štvrtinu série 3. Tak máš 100% karty. Potom neskôr máš len každý druhý box kartu, ale druhý, tretí. A potom máš také žlté čestky a tam máš každú štvrtý, piatý box kartu. Takže tak. Takže išiel som vám ukázať kombinácie kariet. Chcel som začať tým mojim zúdekom. Akurát som vysvetľoval. Dostal som sa odtiaľ nejako do ryti odtiaľ. Možno ja iba už viem, prečo to tam na tom videu nebolo, alebo bolo to jedno. Ale no proste hej. Sú tam jednotkové karty, preto sa to tak volá, lebo sú tu samé jednotkové karty. U nás sú karty, čo im to pridáva proste plus powery. Toto zdvojnásobí efekty týchto dvoch kariet. Toto je tam preto, lebo to môžem položiť potom neskôr viac menej hoci kde. Kvôli tomu, že proste zúdek. A môžeš to položiť ku jednotkovým kartám. Potom armor. Existuje taká karta, že Killmonger a tá zničí všetky jednotkové karty v hre. Takže to zúdek môže strašne ovplyvniť. Preto tam mám armor, lebo každú druhú hru mám tam Killmongera. A vďaka tomu armoru sa tam nemôžu zničiť karty Dazzler, preto, lebo sa to kvôli tým jednotkovým kartám dobre zaplňa. A to je tak všetko, hej. Tak funguje zúdek. Ja si s ním dám hru. Toto vyzerá. Princíp som vysvetľoval v tom videu, kde som potom neskôr začal točiť tú časť 3 sériu Arku, ale to budem mať asi pauzu, lebo ma to prestalo baviť. Takže tak. Lokácie klasicky. Teraz dilema, buď sem alebo sem kartu. Asi sem. Počkáme, kým sa pán uráčený položí si kartičku. Položil si kartičku. Entmana, možno aj on má zúdek. Alebo údek. Dobre. Armora. Draw card, to sa neoplatí. Ale to je jedno, lebo on to už aj tak asi splní. Leda, že by som dostal... Teraz... Skúsim
Riskneme to. Mal by som dostať jednu kartičku potiahnuť. No. Dostaneme obaja, ok, not bad. Aha, no. Zúdek jasný. Na 5. kolo máme čo položiť. Dobre, zaujímavé. Na toto je mi to ľúto, lebo máme proste dve kartičky. To proste, čo už by som s tým nezrobil. Dáme mu, to som nechcel, dáme mu plus 6, ak teda nezaplní lokalitu. Čo teda dúfam, že nie. Ale to je jedno, ok. Ok, typek si myslel, že budem chcieť zaplniť túto, alebo aspoň bojovať o ňu. Ale to nie. Som Sigma. Nie, robím si srandy, ale Sigma som. Dobre, to je jedno. Ona dostane plus. Dobre, tak. Nemusel som ani špekulovať. Easy win, snapnúť som mohol. Snapol som, ale nič nepomohlo. Easy win. Tak preto to je to môj obľúbený deck. A teraz mi došlo, že tie zvuky v tom interaktom debiline máte nahlas. Tak to proste počujete to. Takže sa bojím, že teraz